Ahoj, blížia sa Vianoce a ja som sa rozhodla, že ti dám darček, takú malú vianočnú meditáciu. Tak poď, zatvor oči, kdekoľvek si, kľudne aj v električke so slúchatkami, na chvíľočku sa sprítomni, uvoľni sa, nadýchni sa a vydýchni. Navnímaj si svoje srdce, oblasť svojho srdca a predstav si, ako sa v nej rozprestiera pokoj, pohoda, úľava a príjemný, teplý pocit. Ako ten moment, keď si všetci sadnú k štedrovečernému stolu a všetko už je nachystané, alebo ako ten moment, keď všetci sedia pri stromčeku a rozbalujú sa darčeky. Predstav si malé dieťa pod stromčekom, ktoré sa teší z darčekov. Ja viem, že to môže pred Vianocami byť náročné, ale ty môžeš všetko robiť s pokojom vo svojom srdci. Predstav si, ako sa okolo tvojho srdca točí taká malá žiarivá guľvočka a točí sa stále rýchlejšie a rýchlejšie, ako žiari, tak ti presvecuje celý hrudník, stále viac a viac. A toto svetlo prechádza do celého tvojho tela a zrazu si uvedomíš, že ťa upokojuje. Spomaľuje, stále žiari a tvoje telo je presvetlené touto žiarou a ty vnímaš, že je to pokoj. A že môžeš veci robiť aj v kľude a v pokoji, bez stresu. Stres nie je dobrý hnací motor, pred Vianocami určite nie. Uvoľni sa. Dýchaj. A vnímaj to nádherné žiarivé svetlo, ktoré je v celom tvojom tele a začína prestupovať z teba von. A ty žiariš a pôsobíš upokojujúco aj na všetkých ľudí okolo seba. Je to krásne. Je to dar. Zvládni Vianoce v pohode, v kľude a hlavne bez stresu.